Hoci sa na celom území ešte stále volí, v 18 špeciálnych volebných komisiách už v tejto chvíli spočítavajú hlasy. Sú to komisie, ktoré spracúvajú výsledky hlasovania Slovákov spoza hraníc. Poďte sa s nami pozrieť do zákulisia voľby poštou. Aj tu sa začína ešte pred východom slnka. V týchto zapečatených krabiciach sú hlasy 58 799 voličov, ktorí do včerajšieho poludnia stihli doručiť svoj hlas na ministerstvo vnútra. Celý čas ostali obálky neporušené až do dnešného rána. Spracúvať ich môžu len členovia týchto komisí. V tejto škole tak spočítajú desiatky tisíc hlasov, hoci žiaden volič neprekročí prah volebnej miestnosti. Vyberáme vlastne tie obálky s samotnými hlasmi a tieto budeme hádzať vlastne do urny a potom večer to budeme všetko počítať. A všetko sedí? Zatiaľ všetko sedí, áno. Každá jedna skontrolovaná obálka, v ktorej je, predpokladáme, platný hlas, sa potom dáva do urny, tak ako v bežných komisiách. A počka sa až na to ščítavanie večer. Momentálne už vlastne archivujeme obálky poštové, v ktorých došla voľba poštou, takže... Čiže aj tie návratné obálky sa uchovávajú pre archív? Áno. By sme potom možno vedeli pozisťovať, že koľko ľudia dokázali zainvestovať na poštovnom, keby, neviem, či sa to dá odčítať z každej obálky, že koľko to stálo? Určite áno, pretože každá obálka má minimálne buď známočku, alebo je tam napísané, že v akej sume sa posielala. A nie sú to malé sumy, akože od 2 eur vyššie. Všimol som si na jednej obálke, že tam bol z Austrálie, bol Nového Zélandu, že 27 libier, alebo tých austrálskych libier, dolárov. A je dobré, že aj ľudia zo vzdelenejších končín chcú hlasovať a že pošlú ten hlas v vyšších nákladoch. Máme tu na 2 urny pripravené. Že 2 na jeden krsok ste vyfasovali. Jednu sme už naplnili, teraz hádžeme do druhej. Toto je prázdne. Toto je ťažšie, no. Každý jeden z týchto osobitných okrskov spracuje 3000 až 3500 hlasov, čo je podstatne viac, ako vychádza na bežné komisie. Je to asi tak trojnásobok takej tej bežnej komisie. To je aj dôvod, prečo môžu začať skôr so sčítavaním. Je presne 18:00 a ide sa na to. Hlasy prišli zo 104 rôznych krajín a ide o rekordné množstvo. Tu vidíte celý prehľad všetkých hlasovaní poštou, odkedy bolo zavedené. A tento raz budeme vedieť prvýkrát v histórii, ako volili Slováci spoza hraníc ako celok. Dosiaľ sa väčšina hlasov totižto rozdelila po mestách a obciach, kde mali títo voliči trvalý pobyt. Tento raz na jednej kope všetci, s trvalým pobytom aj bez. Výsledky z voľby poštou sa očakávajú medzi prvými, ktoré budú v noci zverejnené. Martina Tereková, televízia Markíza.